Ahoj, vitajte. Dnes vám chcem predstaviť naše najnovšie dieťa. Najmladšie dieťa, ktoré sme spolu vyvíjali usilovne niekoľko mesiacov z Intercars, teda prepojenie e-katalógu náhradných dielov s našou profesionálnou diagnostikou, čo každému prinesie merateľné výhody v podobe úspory času. Od dôkladnej diagnostiky po dokončenie opravy, vrátane objednávania náhradných dielov. Ukážem vám to na príklade. Máme tu auto s poruchou obmedzenia výkonu. Ešte v tomto okamihu presne nevieme, čo je príčinou. V tom nám pomôže diagnostika Texa a pri konečnom riešení problému výmena dielov z e-katalógu Intercars. Začíname. Vyberáme auto z databázy, vyhľadávané automaticky, teda Volkswagen T-Roc podľa čísla VIN a po pripojení k riadiacej jednotke motora. V tomto prípade je to najrýchlejšia, najpohodlnejšia cesta, pretože na paneli prístrojov svieti hlásenie motora Check Engine a prechádzame k diagnostike. Na známom poli s načítanými chybami po spustení diagnostiky vidíme samozrejme chybu označenú kódom s rozsiahlym popisom a na vrchu nad chybou máme okamžitý prechod k elektronickému online e-katalógu náhradných dielov Intercars, kde pod vybraným kódom chyby máme podrobný zoznam položiek, zoznam dielov, ktoré je potrebné použiť na vyriešenie tohto problému. V našom prípade je to ventil na ovládanie variabilného časovania ventilov. Áno, načítali sme aj chybu, aj celý zoznam, celú paletu týchto elektroventilov. Náhradné diely máme práve, ako vidíte na obrazovke, na výber na objednanie dielov, aby sme tento problém vyriešili a účinne opravili vozidlo. Aby nikto nepovedal, že naša nová funkčnosť funguje len na jednom modeli auta, pripravili sme tiež druhé, trochu staršie, ale v tých rokoch veľmi populárne v našich poľských dielňach, aby sme overili, či táto funkčnosť bude fungovať aj na trochu staršom vozidle a už vám to ukážeme. Všeobecne je princíp rovnaký ako pri novšom Volkswagene. Musíme si vybrať auto z diagnostiky ľubovoľnou metódou. Buď ručne podľa stromu výberu, alebo automaticky podľa čísla VIN. Už každý podľa svojich preferencií. Potom, podobne ako v prípade Volkswagenu, môžeme vstúpiť do diagnostiky konkrétneho komponentu alebo skupiny komponentov. Vyberieme si znova motor, pretože ďalšie auto má poruchu, tentokrát trochu iný prvok. Rovnako spúšťame diagnostiku motora a môžeme vidieť, že je aktívna chyba práve na senzore tlaku paliva a podobne ako sme videli pred chvíľou, vyberáme na vrchu e-katalóg náhradných dielov. Súčiastky sú automaticky tipované pre konkrétnu chybu, teda nie len široká skupina súčiastok palivového systému, ale konkrétne snímače tlaku paliva. Tu je šikovná funkcia v e-katalógu Intercars. Dole na modrom pásiku môžete rozšíriť vyhľadávanie o ďalšie komponenty daného systému, napríklad o palivové čerpadlo, filtre a tak ďalej. Čo je ďalšou zaujímavou funkciou, že môžete vyvolať katalóg dielov. Bez nutnosti pripojiť auto k diagnostike, jednoducho ho vyberiete zo stromu výberu. Teda si vyberieme, či je to Fiat, alebo napríklad iný model nejakého Fordu. Netreba napojiť diagnostiku a potom hore nad našimi štandardnými ikonami TGS, 3 regulácie a kódovania, prehliadky vozidla máme prístup ku katalógu Intercars. A znova, výber sa začína od vybraného vozidla. Vtedy máme možnosť plného výberu podľa kategórií dielov pre auto, ktoré práve diagnostikujeme. Ďakujem veľmi pekne.